Хорошо, осторожно. Спасибо. Андрей Занссон с Айзо, знalostями ruštiny. First, second, wait. A zápas sa začal. A získal puk Studeničovi, ešte možnosť na dorážku. Puk kde je? Vyšiel spoza brankovej čiary, respektíve z úrovne brankovej čiary. Rusi ho vyškriabali. Centimetriky nás delili ho od úvodného gólu v zápase. Šikovná práca Romana. Pálika, levé gól! Prvý zápas a prvý gól na svetovom šampionáte pre Miloša Kelemena. Výborná robota Romana, ktorý získal puk, s ktorým sa Rusi zahrávali. Nedostali ho jednoducho von z pásu. Šalunovová strela, ešte tam Slepiševová dorážka. Hudáček nás teraz podržal veľmi výrazne. Proti dorážajúcim útočníkom, najmä myslím teda Maxim Šalunov bol autorom tej dorážky v zápätí, ale páli do našej siete Sergej Tolčinský. Rusom sa veľmi rýchlo podarilo vyrovnať, čo je obrovská škoda. Sukel na Studeničovej pozícii. Marian aj teraz chýba v presilovkovej zostave. Jernátová strela, gól! Využitá presilovka! Vyhrávame 2-1 nad Ruskom. Čas 53-19. Martin Gernác vyháňa z trestnej lavice Maxima Šalunova. Barabanov pustil na Burdasova. Burdasov puk ale neudržal. Marek Rivík je tam vpredu. Môžeme zakončiť do prázdnej bránky. Ďaloka, gól! 3-1. Vyhrávame nad Ruskom. Jednoduchá, ale veľmi vďačná pozícia. Aj to dokumentuje tú tímovú pohodu. Traja mohli dať hráči gól. Dopriali ho Ďalokovi. Gol platí, výborne. A Valery Bragin tým, že to skúsil, tak počkali sme si jednoducho na svoju príležitosť. Boli sme trpezliví. A hoci Rusi dokázali rýchlo odpovedať na náš otvárací gól Miloša Kelemena, tak odtedy už Julius Hudáček nekapituloval, dokázal naopak zužitkovať dôvernú znalosť ruských hráčov z tých spomínaných 4 sezón kontinentálnej hokejovej.